Ahojte. Jakuba sme teraz nahodili do takéhoto outfitu práve preto, že si myslíme, že téma kontraktory je čoraz viac v móde. A ja by som vymenoval pekné veci, ktoré sme na ňo do tohto videa dali, použili. Začíname obuvou Zephyr v nízkom prevedení vo farbe Wolf Grey alebo Wolf Sea Day. Tuto vyššie notoricky známe rifle Rogue upevnené opaskom KD1 a na vrchu košela Defender v bežovej farbe a na tom vesta Mini Rig od Helikonu s takýmto pekným veľavravným pečom, ktorého nápisy môžete teraz prečítať. Ja by som sa v krátkosti vrátil ešte k celému outfitu a Jakub by nám ukázal ešte jeden doplnok, ktorý sa nachádza v jeho vreckách vzadu, ktorými sú takéto zásobníky, tento väčší a menší. Nech sa páči.